Myslíte si, že sa svojho dôchodku nedožijete? Čo ak sa mýlite? Faktom je, že v súčasnosti sa dôchodkového veku dožije približne 79% mužov a 91% žien. V budúcnosti to bude podľa aktuálnych projekcií ešte viac. Myslite dopredu a urobte zodpovedné rozhodnutie pre svoj dôchodok už dnes. Otvorte si doplnkové dôchodkové sporenie od Tatrabanky.